Dobrý deň, priatelia. Stretli sme sa, aby som zhodnotil výsledky komunálnych volieb. Na začiatku by som chcel predbežne alebo preventívne vyvrátiť zo pár mýtov. Pravdepodobne opoziční politici budú hovoriť, že teda dosiahli veľké úspechy a že to je začiatok zásadnej zmeny. Nemusí to ani zďaleka tak vyzerať. A naopak, čo sa týka opozície, myslím si, že ani zďaleka sa ich očakávania naplnili. Čo sa jednoznačne potvrdilo, je obrovský nástup alebo potvrdenie nástupu nezávislých kandidátov. Tí jednoznačne získali najviac postov aj poslancov, aj starostov a primátorov. A vznikla taká paradoxná situácia. Dnes na to, aby človek v komunále uspel, je viac menej stranická podpora na obtiaž, nie naopak. Aj tzv. Nezávislí kandidáti, ktorí idú s podporou strán, tak to nie je tak, že nejaký výrazný straník, aby teda, neviem, sa odstrhol od strany, tak povie, že dobré, však som straník, ale idem akože nezávislý. Opak je pravdou, politické strany chodia za takýmito kandidátmi a ponúkajú im podporu, pretože sú známi a majú šancu uspieť. Klasický príklad, napríklad pán Nosko z Banskej Bystrice, ktorý by určite vyhral aj ako nezávislý, ale samozrejme niektoré strany mu deklarovali podporu. To je v istom zmysle aj prípad Vala, ktorý vyhral v Bratislave. A on by vyhral pravdepodobne aj bez podpory progresívneho Slovenska a Spolu. Ale tí prišli, takisto Slušné Slovensko ho podporilo. A viac menej sa vyviezli na jeho práci 2,5 ročnej. Osobne si myslím, že mu to síce možno v Bratislave nepoškodilo podpora týchto subjektov, ale možno v iných častiach Slovenska by to nebolo až také bonusové. Je to človek, ktorý vyše 2,5 roka robil kampaň, mal Valo tým a áno, Beblavý, Štefunko sa priživovali na jeho úspechu, budú hovoriť, že majú primátora Bratislavy, hlavného mesta. Realita je taká, že on v podstate dovolil, aby ho mohli podporiť. Z ďalších takých kandidátov v zásade Fabián zo Žiliny je tiež nezávislý kandidát, ktorý získal podporu akože pravicových strán. Keď si zoberieme Rybníček, tam dlhodobo to vyhráva s vysokým náskokom. Zaujímavé je napríklad porovnať ako keby dvojičky Nitru a Trnavu. Obaja majú občianskych aktivistov, Bročka potvrdil s obrovským úspechom a náskokom svoj post. A veľký úspech mal aj Hataš, čiže hipstery nastupujú. Takisto sú to nezávislí kandidáti, áno, priplichtila sa podpora aj v Hatašovom prípade Slušného Slovenska, ale v poriadku. Není to rozhodné stranický kandidát. Naopak, ak niekto totálne vybuchol a pohorel, tak je to Mrva, ktorý fungoval alebo očakával tzv. Drobov model. Droba, ako vieme, pri župných voľbách bol najlepšie, jeho umiestnenie bolo 4. miesto, ale nakoniec poslušné stranické stáda, široká koalícia pravicových strán mu urobila vo finiši taký bonus, že sa stalo županom. U Mrvu to zjavne nevyšlo. Bolo to aj veľmi bizarné, kedy tak nesúrodé figurky ako je Remišová a Sulík podporovali v podstate, tuším spočiatku aj Nikolsonova, Mrvu. Mrvu, ktorý mal teda veľmi také divné vyhlásenia, teda pre napríklad konzervatívcov. Než divné, pre konzervatívcov to bolo v poriadku proti gejom, ale Sulík ho podporoval, no tak to celkom ako nebolo s kostolným poriadkom. Všade, kde chodil, hovoril, že stojí zem široká, pravicová koalícia, demokratická koalícia, že teda je kandidát tej zmeny a tak. No, nestačilo to. Zaujímavé je to, že tie prvé 4 miesta viac menej agentúry odhadli, nielen odhadli víťaza, ale aj poradie. Troška prekvapujúce bolo, že vyhral v podstate s veľkým náskokom Valo, väčším, než sa očakával. Inak tie rozostupy boli v podstate podobné. Zaujímavé aj Prešov, tam vyhrala Turčanová, očakávalo sa tešnejší súbor s bývalým primátorom Haďarím, nakoniec to
dosť presvedčivo vyhrala, napriek tomu, že jej výkon nebol nejak zvláštny alebo nejaký excelentný, ale zrejme tá negatívna stopa po Haďarim ostávala, takže toto bolo také, že jej pomohlo. Chcem povedať taký zaujímavý paradox. Pri Turčanová jednoznačne stranická kandidátka vyšla zo strany, bola vždy identifikovaná zo strany, hlásila sa k tej strane a vlastne bola to uradujúca primátorka. Ale keď boli voľby v KDH, tak podporila Vašečku, nie Hlinu. Hlina išiel podporiť priamo na miesto Poláčka do Košíc, ktorý teda nebol stranický kandidát, mal tiež širokú koalíciu, mal veľký škandál v predvolebnej kampanii, nestačilo to na to, aby ho stopli, naopak, možno mu to pomohlo. A práve Hlina bol ako jediný v jeho štábe, nie v štábe svojej stranickej kolegyne, ktorá asi nevie zabudnúť podporu Vašečku. Košické voľby skončili prekvapujúco v tom zmysle, že prieskumy ukazovali veľmi tesné rozdiely medzi Petruškom a Poláčikom a nakoniec ten rozdiel bol veľký. Troška to bolo prekvapujúce v tom zmysle, že tam nešlo iba tie škandály a tú špinavú kampaň, ale aj to, že jednoducho charakter človeka, konfliktnosť, veľmi ostro vystupoval, veľmi, tak by som povedal, taký košický Matovič, a prekvapujúco je, že teda uspel s takým úspechom. Naopak, Alenka Bašistová, ktorá v podstate v jej prospech sa štyria kandidáti vzdali, tak nijak zvlášť to nepomohla. Skončila s veľkým odstupom na treťom mieste. No, ďalšie krajské mesta, myslím, sme prešli, Trnavu sme prešli, Trenčín sme podali, Rybníček, Žilina, Banská Bystrica, Nitra, to sme tiež povedali. Takže k tomu toľko k krajským mestám, stranickí kandidáti. Stranickí kandidáti, takí výrazní stranickí kandidáti, povedzme zo Smeru, boli dvaja. Blcháč v Mikuláši a Považská Bystrica Janas. Tí sa verejne hlásia k strane, sú jasní stranici, čiže toto si môžu povedať, že je to ich bonus. Inak skutočne väčšinou boli nezávislí kandidáti, ak tam boli aj nejaké podpory, tak boli také, že skutočne stranické, lokálne stranické organizácie podpory, lebo vidia, že majú šancu. Takže k tomu toľko. V čase nahrávania tohto na YouTube neviem presne, aké je zloženie zastupiteľstiev, to bude celkom zaujímavé. Zaregistroval som, že Valo povedal, že asi štvrtina mandátov v bratislavskom parlamente patrí Valo týmu, takže bude to možno aj najväčší poslanecký klub. Bratislavské časti Ružinov, možno podľa očakávania, skončil Pekár. Je tam Chren, bývalý poslanec za Sasku. Mal obrovské škandály a ho chceli v podstate v priebehu volebného obdobia Pekára odstaviť. Nepodarilo sa, ale teraz teda dostal jasné vysvedčenie. Zmena je v Starom meste, v Petržalke. V tých veľkých častiach sa nastali zásadnejšie posuny. Takže, ale tiež viac menej nezávislí kandidáti. Výsledok týchto volieb. Výsledok týchto volieb hovorí, že Smer má veľký problém. V väčších a stredných mestách až na malé výnimky nedokáže oslovovať. Pravicová koalícia, alebo teda spojená tzv. Demokratická opozícia, tiež nemala nejaké zvlášť presvedčivé výsledky. Veľmi, veľmi ich bude mrzieť prehra v Bratislave. Mrva veľmi ťažko znášal tieto výsledky, ako síce zagratuloval, ale bolo to cez zaťaté zuby. Takže nie ani, čo sa týka opozície, veľmi čo oslavovať. Ten trapný výrok Sulíka, že v podstate Mrva, že to je hlavne prehra Oľano, no tak to sú také smiešné veci. Pozrieme si ešte možno večer, keď budú zverejnené, ako skončili zastupiteľstva. Tiež sa mi zdá, že tam bude predovšetkým preváha nezávislých alebo nejakých širokých koalícií. Ale rezume, budúcnosť. Smer je na zostupe dlhodobo. Ten trend sa potvrdil, že stále klesajú. Nemajú personálne obsadenie ľudí, nemajú lokálne osobnosti.
mali by s tým niečo robiť. Otázka, či dnes je Smer taká atraktívna značka, aby lákala schopných ľudí. Pravicová koalícia, alebo teda súčasná v úvodzovkách demokratická opozícia, tiež na tom nie je nejak zvláštne. Čiže je to taká, skoro by som povedal, remíza, respektíve strany prehrali na úkor významných alebo aktívnych osobností a strany by sa mali zamyslieť nad sebou, čo robia zle. Toľko k komunálnych voľbách.